Palo Alto pulzuje. Najvyššia koncentrácia mozgov, ktoré ženú dopredu celú novú ekonomiku založenú na nových technológiách, je práve tu a v blízkom okolí. Firmy v Silicon Valley pritom fungujú presne opačne, ako sme zvyknutí my doma. Dopredu ich poháňa najmä spolupráca a zdieľanie nápadov, častokrát práve s konkurenciou. Posun od konkurencie ku spolupráci je aj myšlienkou za nápadom vytvoriť v Silicon Valley tzv. Vyšegrad House, ktorý bude spoločne propagovať inovačný potenciál Slovenska, Česka, Maďarska a Poľska a budovať značku V4 v Spojených štátoch. Spoločne máme 65 miliónový trh. Keď sa spoja tieto 4 krajiny a budeme reprezentovať nie samostatné krajiny, ale región ako celok, tak môžeme byť väčšími hráčmi a dôležitejšími hráčmi na globálnom trhu. Zatiaľ, čo v 90. rokoch vlády V4 nadobudli presvedčenie, že nemôžu spolupracovať obchodne a ekonomicky, lebo v boji o investície súperia, politici už začínajú chápať, že v Silicon Valley to funguje presne opačne. Koncepciu na podporu startupov bude vláda schvaľovať v máji. Sú tam opatrenia typu odpustenie daňových licencií na 3 roky. Je to otázka zrýchlenia registrácie na DPH. Vytvárame tiež nástroje, ako pomôcť týmto startupistom z hľadiska finančnej podpory, či už cez Slovenský investičný holding alebo cez iné programy, ktoré v podstate budú poskytovať tzv. Rizikový kapitál. Vyšegrad House by mal fungovať najskôr virtuálne a neskôr aj fyzicky po vzore Nordic Innovation Houseu, ktorý v Silicon Valley pomáha preraziť startupom z Nórska, Dánska, Švédska, Fínska a Islandu. Zatiaľ čo doma my severania spolu súperíme, a to nielen v hokeji a na bežkách, tu sme ako rodina, pretože kultúrne sme si veľmi blízki. O našich rozdielnostiach skôr vtipkujeme. Pokiaľ ide o Silicon Valley, naša misia je jediná a spoločná. Podporovať severské startupy a ich rast, aby tu uspeli. Technologické a inovačné firmy zo severu Európy, ktoré chcú preraziť na trhu v Spojených štátoch, tu nachádzajú logistickú podporu pre svoje nápady. Nejde len o sieť kontaktov na možných partnerov, investorov a providerov, ale napríklad aj právnu podporu, aby častokrát mladí a neskúsení vývojári dokázali svoje kontrakty uzavrieť rýchlo a efektívne. Nordic Innovation House nefunguje ešte ani rok a už tu pomohol expandovať 92 startupom. Adiba Barney šéfuje najväčšej neziskovej organizácii, ktorá v Silicon Valley už takmer 30 rokov transferuje kontakty medzi investičnými ekosystémami, startupmi a technologickými trendsettermi. Startupy, ktoré ste sem z Vyšehradského regiónu priviezli, sú vyspelé. Už svoje produkty otestovali na vašom trhu. Čakala som, že budú oveľa viac plachí, ale opak je pravdou. Majú dosť seba dôvery postaviť sa pred veľkých investorov. Práve Silicon Valley Forum predstaví prvých 12 stredoeurópskych startupov miestnej komunite investorov. Ich zástupcovia sú už v Silicon Valley a my vám ich predstavíme zajtra. Pre RTVS Alena Taranová, Palo Alto.